Vitajte pri rannom povzbudení skrze inšpirované slovo Božie. Prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranná pobožnosť podľa Ellen Whiteovej. 19. máj. Zostávajte v Kristovi. Ježíš, nejkrásnější ze všech men. Ježíš, slyší hlas můj každý den. O Ježíš, mne v mém pádu pozvedá. O Ježíš, krásné jméno má. Zostávajte v Kristovi. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako letorast nemôže niesť ovocie sám od seba, keby nezostal na viniči, tak ani vy, keby ste nezostali vo mne. Ján, 15. kapitola, verš 4. Tak ako keď sa samostatná ratolesť bezlistá a zdanlivo bez života zaštepí na živý kmeň a vlákno po vlákne, žilku po žilke, vstrebáva jeho život a silu, až vypučí, rozkvitne a nesie ovocie, tak aj hriešnik môže byť účastný božskej prirodzenosti a v slovách a činoch prinášať ovocie svätého života. Ježiš má v sebe život a tento život ponúka všetkým dušám, ktoré nie sú živé kvôli svojim prehreškom a hriechom. Delí sa s nimi o jeho čistotu, česť a vznešenosť. Vetva bez miazgy vštepená do živého kmeňa sa stáva súčasťou tohoto viniča. Pri spojení s kmeňom žije. Rovnako žije i kresťan vďaka svojmu spojeniu s Kristom. Hriešne a ľudské je zaštepené na sväté a božské. Veriaca duša zostáva v Kristovi a spája sa s ním v jednom. Keď sú si v tomto živote ľudia veľmi blízki, ich vkus sa stáva podobný a milujú rovnaké veci. Tak aj tí, ktorí zostávajú v Kristovi, milujú to, čo miluje on. Sú poslušní jeho prikázaniam a chovajú ich v posvätnej úcte. Vetva živená z materského kmeňa kvitne a prináša ovocie. Bohaté a voňavé trsy tohoto ovocia sú dôkazom jeho spojenia so živým kmeňom. Tak i kresťan zostávajúci v Ježišovi nesie bohaté ovocie. V jeho povahe a živote sa ako bohaté plody ovocia prejavujú vzácne prednosti ducha. Láska, pokoj, trpezlivosť, láskavosť, dobrota, viera, pokora a striedmosť. Rozhodnite sa, že budete prinášať ovocie ako súčasť živého kmeňa. Odnož môže kvitnúť iba vtedy, keď získava život a silu z materského kmeňa. Využite teda každú príležitosť k tomu, aby ste sa bližšie spojili s Kristom. Viedno s ním sa spojíte vierou v Neho, láskou k Nemu, pripodobňovaním sa Jemu a plnou závislosťou na ňom. Prostredníctvom vás sa potom svetu bude odhaľovať jeho život a charakter. Naše vysoké povolanie. 19. máj. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť k zajtrajšej rannej pobožnosti.